Čo sa zmeravel? Nie, On točí. nie. A zostal stať, že... Úplne, že hovorí, ja sa neviem ani pohnúť. Normálne zmeravel na chvíľu. Úplne ťa to ja som ťa paralizuje. v podstate len vtedy nastrašil, nie? Dovtedy sa mi to nikdy nepodarilo. Že strašne chvastala tým, že ju sa nedá nejak nastrašiť. On neexistuje, ona nemá... Nemám reflexy, mňa nenastrašíš. Ale to ten iba nenastrašil, ale tu som dokázal... Čo nikto iný ináč. Za dosť učinenie. Ale čo nikto iný. To bolo... Za to všetko, jak som trpel a potupne som znášal to, že som ju nenastrašil. A raz si ma nastrašil v noci, chápeš, čo si dokázal? To nebolo nastrašenie, to bolo vystrašenie. To som ukázal, čo je vo mne. Potenciál atómový. Čo Peťo dokáže? O mne. V čase, keď sme ešte spolu chodili, sme spávali ho na byte a teraz ja som vždy náš bytok zo 10 zdala jak babetko, ale ešte na počítači v takej jednej alebo takej noci, že si tam niečo riešil, či to, ale neviem, čo to je jedno. Počúva, to je masaker, vieš, to ležíš pri vlastnej frajerke, snažíš sa, nefunguje, hej, lebo proste Čaja zaspala, spí absolútne spánkom mŕtvych, hej, nič, nereaguje na dotyky, na hmaty, nič, proste 0 bodov. A proste z môjho pohľadu stojí, hej, ja spím. Stojí. Stojí. Z tvojho pohľadu stojí. Ona spí, Ja som počul ale jej pohľadu Z tvojho pohľadu to stojí. No jasné. Ja môžem spať, ale on to aj tak stojí. Z jej pohľadu samozrejme. Dobre. To som príjemne prerobený. Na úvod. Ja spím. Ešte sa to zviem. Chrbtom otočená a zrazu jeden neskutočný, ale neskutočný prd vzadu mi. Nič, proste 0 bodov. Ja veter na smrť vo vnútri, pojem za to, som sa spí, ne? Ja sa zobudím. Počkaj. Možno, akusticky to vyšlo nejak nie práve vhodne, hej, ale v tom momente Čaja, jak naspal sa otočí, pozrie na teba takými očami spiacimi, hej. Ty to dokážeš? Ľahne naspäť a spí. No, však to ťa poznáči, kurva. Vedľa mňa bubák mi pošte očí. Ty nespíš. Sa neotočí. Poviem, ty kto to dokážeš? Otočím sa naspäť a zaspím. A to strašne nevládne. 10 sekúnd zaspím. Označilo ťa to? Odtedy ťa nafúkuje a proste Nie, odtedy nevieš si o tom keď sa pomôcť. stretneme, tak Odtedy nespí s nikým. Abstinent. Nie, odtedy je, keď sa stretneme, tak ty to dokáže. Chválim sa odtedy. Iné veci dokáže. Díky, Filipi. A viete, čo je najväčšia láska potom, keď už sa naučí mať aj tie prdy rada, vieš? Nie, to sa chutilo. Ale...